Čaute, čaute, moje meno poznáte, volám sa Aizok. Pripravil som si pre vás video Clash Royale, ktoré je špeciálne. Stiahol som si privátny server. Mám aj ten normálny a mám privátny server tu na. Je to úplne super. Nedá sa tam vytvárať klany. A tu môžeš dávať iba proti trénerovi a to je celkom nuda. Ale za to sú sem nové kartičky ako Skeleton Barrel, Mega Knight a tí, čo sú ešte len Commoning Son. Takže to sem celkom sranda. To, čo proti mne hrá, je noob. Všetci sú na noobovia. Málo kedy sa stane, že prehrám. Takže... je to celkom dobré, ale už ma to prestáva baviť. Chcela som si to pritom nedávno, ale už to je také, že máš všetky kartičky a všetko. No, takže nemáš tam čo získavať. Miner by to mal doraziť tú hlavnú väžu. Ak to nedorazí, tak si ho dám preč z deku. A vyzerá to, že to ide doraziť. Žadám. Asi win. Jak sa robí easy win. Keďže mám aj Mega Knighta, zahrám si aj s Flying Machine, aj s Canyon kartom. Flying Machine. Canyon kart. Tu je Canyon kart. A Mega Knight. Mega Knight. A viete čo minulé pesy? Že mám Mega Knighta. Ja mám Mega Knighta. Je celkom hustý. Potom baknuté. A hneď ho dáme ako prvú kartičku. No, asi. Neviem. No začni. Ľubko. A teraz zostane ako normálny kanion. Sa nepohybuje. To je na tom blbé. Ja dám teraz Canyon card. Bang. Flying Machine. Neviem, či ste vedeli, že majú pridať tieto kartičky a už to viete. Takže dúfam, že vám s tým pomôžem. No Canyon card nie až taký moc dobrý ani Flying Machine. Iba ten Skeleton Barrel je podľa mňa najlepší. Neviem prečo, ale tak sa mi nejako páči. Taký nubacký. Musím hľadiť späť svoj deck, ak si ešte pamätám, čo tam bolo. To tam bolo Hawk, tam bolo Exit. Hawk, tu je Hawk. Execute. Čakaj. Skeleton Barrel a Execute. XX, ale si tam dám asi Elektra. Tak. Viete čo je blbé? Vždy ten tréner, čo hrá proti vám, má tie isté karty, takže nevýhoda. Taký lava deck. Preto taký nový, čo som si vytvoril. Tam takto dáme. No toto well played. To jak uhrá, veď to by nikto tak nezahral. Elektra tam dám, až keď spadne ten Skeleton Barrel, aby si tí skeletoni nehitli. Ne, ja som nestihol, no stihol, ale neskoro. A to je zlé, je to minera, aby tí lava papis proste išli do keľu. No dobre, takže to je ešte viac zlé. Banditka ide, bang. Banditka, no dobre, tak banditka si nehitla moc. Wizard, tá láva tam zničí, si nevšíma vôbec. Zbavíme sa tejto princesky. No zatiaľ ma vež down, vôbec si nič nevšíma tento kriplak. Ja zatiaľ zložím druhú väžu. Tu dáme nastaviť.
Zničený. Nešiel pán princeska. Prečo nešiel? Prečo nešiel? Prečo nešiel po princes? Prečo nešiel po princeske? Prečo nešiel teraz? Teraz mi to už vyjde. Tak toto tu vyhrám moja, to som do skeleton barrel nenapadne. Tam dá hoga, tam dá minera. Choď po minerovi teraz, hej? Keď si nenapadne, tak to mám hoga. No, nedal som ho, ale mal som ho v pláne dať. Čiže veža down, kvôli skeleton barrel a blbému minerovi. No nevadím, tak predám si tam lumberjacka. Kde je? Aj tu je. Nie, ja som to chcel za minera. Ježiš, to je. Prečo som to vlastne vymenil? Ja to ide byť Fuel Legendary deck, to som takto vôbec nechcel. Idem hoga tam dať. Bože, jak som to chcel. Čo mi tam chýba? Ja, graveyard. Čo si tam mám dať? Dual si tam chcem nechať. Banditku dám preč, a dám si tam battle asi. Hej, battle, ty sú ešte vlastne tiež Commoningson, tak vám ich vlastne aj ukážem. Nie som moc dobrý, ale vidíte, koľko je? Málo. Takto. Ochránu battle. Mám rovno graveyard, lebo viem, že mu zložím väžu. Takže, tak. Prvýkrát som mu zložil skeleton barrel skôr ako na väži. Graveyardu sa zbavím a chcel by som tam dať lávu. Grider jeho. Tu je zatiaľ takto, tam graveyard. Teraz. Dobre, obidva idú po láve a zatiaľ sa tam nahromaždí skeletonov. Mám princesku. Čo tam má páňu Electrum a Ice. Nevadí. Aj tak neohráni toto. To sú také smutné. Ľava papi. Tak napíšte do popisu, ako sa mi video páčilo. Ja končím. Ahojte.